Tak toto je počúvadlo, alebo počúvadlianske jazero pri Banskej Štiavnici. Jeden z viacerých tajchov, jedno z najznámejších jazier s možnosťou plávania na vlastnú zodpovednosť, ale veľmi aj tak využívané rekreantmi. Krásna prechádzka okolo jazierka, vedie chodníček a okrem iného tu môžeme vidieť, sledovať aj prácu bobrov. Na viacerých miestach sú stromy, ktoré nahodal bobor. Vítajte na počúvadle.